Ďakujeme vám veľmi pekne, že ste vydržali toto naše trápenie. No, povedal som to humorne. Určite to nebolo trápenie, pretože to bol výsledok krásneho nápadu a krásnej práce mladých ľudí, ktorí do toho dali celé svoje srdce, celé svoje snaženie a veľmi spontánne urobili jeden veľmi zaujímavý, krásny, pôsobivý program a dúfam, že ho budú môcť a musieť ešte veľakrát reprizovať a zopakovať. Takže všetci ostatní, ktorí ho uvidia po vás, sa na to už teraz tešia. Ďakujeme vám za vašu priazeň a tešíme sa na naše ďalšie stretnutie. Majestátna kráľová hora, matka štyroch riek, čierneho váhu, hornádu, hnilca a hrona. A práve pri pramení hrona ľud horehronský kľačiac ďakoval Bohu za životodárnu vodu. Keď táto voda vytriskla z prameňa svojho, narazila na kameň, ktorým dno rieky je vyskladané, a vydala zvuk ako pieseň. Napríklad ako táto oslavná Na Kráľovej holi. Milí priatelia, ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Poprosím vás, neodchádzajte. Ostaňte tu spolu s nami a tešme sa
zo života, z toho, čo nám ešte stále ponúka a z toho, aké máme aj v rámci toho dnešného večera možnosti, pretože máme tu vynikajúcich umelcov, spevákov, ktorí verím tomu, že budú naklonení tomu a ostanú spolu s nami, pretože zanechali nám tu aj v rámci toho dnešného popoludnia a programu nádhernú energiu a uctili sme si týmto aj jednak môjho ocina a samozrejme aj vynikajúci špičkový a známy hudobný nástroj heligónku.